Takže čaute, čekajme Slováky, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska tu bude video z Call of Duty Black Ops 3 Multiplayer. Áno, strašne dlho to už nebolo video, konkrétne už ani z Call of Duty. Hej, samozrejme len také tie maličké videá, ktoré sú vlastne v tých rozumnej cene. Práve mi legla webka, čupka jedna. Dobre, takže nič zaujímavé, takže klasika, dáme si color Team Deathmatch, to je vlastne najčastejšie, čo hrávam. Používam teraz tohto ruina, tohto mora Švéda. Pripadá mi jak Švéd, more dáme si, aby mal na tvári rozmazlené hovno. A zbranie, o kombajn, to je dobrá mapa na brokovnicu. A mám tu brokovnicu akurát. A dám si na ňu akurát to, čo som dostal. No, nie je to až také škardé. Je to v pohodičke, takže máme tu pohode klasy, máme Heimlichera, brokovnica, hej, VMP. Čo je vyjebaná malá pičovina, je to dobrá zbraň, VMP, hej, je dobrá na blízku, kropí. XR2, to je trojranka, ktorá je... Je silná, nemá recoil, ona vôbec nekopie, lebo proste Call of Duty. Potom je tu brokovnica, pumpovačka, klasika, AKčko, teda KMko, lebo nemali, ja neviem, asi právo na to vyrobiť tý kokos názov taký, alebo dať ho tam. A Locust, čo je snajpera, ktorú nepoužívam vôbec, lebo som so snajperou krivý, jak Buzzmack. A máme tu level 151! What the f... Hej, to čo je? Multiplayer Prestige Master, aha. Samozrejme... Čo by to bolo za hru, kebyže proti mne nikdy nie je ten najväčší level, že? Vždycky dáme proti Denisovi ten najväčší level, aby chytil nervy! To je... Pohodička, takže zoberieme si vyjebanú malú pičov... Není to správne? Dobre, okej, no. Nice, takže zobral som si úplne zlú zbraň, ktorú som vôbec nechcel. A budeme kempiť chvíľku, pretože väčšinou sa nejaký hnusný kreten rozbehne po tejto stene. Väčšinou, ale zrejme teraz nie. Pretože keď čakám, tak proste nepôjde. A niekoho som hitol, to je dobrá správa, to znamená, že niekde utekal. A tam niekto bol. OK, tam ich je veľa. A čo mal, zabil ma s toto hovadinou, čo má Razorback. OK, zoberieme si, som sa toto. Neviem, prečo mi to dalo úplne inú zbraň. A pozerám, že nás dozničia, je to 1 na 5, super. Super, budeme tam strieľať, pokiaľ niekoho nezabijeme. OK, tam je ďalší feťák, dobre, kill assisty. Ja beriem, body sú body. Ja beriem body všetkého druhu, už je vážne. More, on ťa tu umlatil, more s pesťou, to si traškovný. OK, tam je feťák, ja mám zbraň na diaľku, čo je strašná výhoda pre mňa! To je úplne proste zle, hej, pekne ste tam, more, hodil si tam flash, čo to je, more, concussion a zomreš, lebo tam sú dvaja. Jednoho zabijem a zabijem aj druhého, ó, to bolo pekné. To bolo, more, ako keby som mal EBOT! Zas tento, že to je ten, nie, toto je ten 150 level, ktorý je totálny nulefer a jeho frajerka je proste mŕtva, alebo ten proste nemá žiadnu. Hej. Proste, nie zle. A nej mi až tak zle. Fajne, som myslel, že to mám. Takže, klasické Call of Duty, Noemi vám vždycky zachráňa život, Noemovať sa oplatí, pretože takto tá hra funguje, takto funguje týkokot každý Call of Duty na svete. Tá voda je celkom pekná, spravená. Musím povedať, hej. Tá grafika je proste prekvapivá na tej vode. Ty kokos! Hnusný feťák! Boli dokonca... Kde bol? On bol... Samozrejme! Samozrejme, že tam dojde ty kokot Twitch jamu, ktorý má 0 zasraných odberateľov, subscriberov, alebo čo je to na Twitchi. Tu máme nejakého kempera, ktorý je hentam vytičkovaný. A môžeš mi pocúcať venček. Dobre, ideme sa more, lebo tu bol ten kemper vtedy. Ten kemper som práve ja, takže si počkáme na nejakého rozmazleného fakana. Aaaa, robíš si zemňa cecky, zoberieme si brokovnicu. Áno! Hej, dostal som hitmarker, proste som sa respával, tak hitmarker. To dáva zmysel. On tu bude jeden HZL. Kokos! On to... On akurát vytiahol plamenomet. Tak to mi je strašne ľúto. Ne, fakt mi to nie je ľúto. Plamenomet je proste rakovina. Máme ujevičko, a to je ich ujevičko. Rýchlo, tam je s brokovnicou feťák, fagot, smrt. Máme ho, nabijeme, brokovnicu, bazuku, á, dobre. To je proste, toto im vždycky nište. To je proste úplne perfektné, hej, lebo sa to dá úplne ľahko zničiť, hej, a potom nemá UAVčko, ktoré si kokos tak dlho vybojovovávali. Lebo to je slovo. Pekne, máme UAV. A zomreš, parchant, zasraný. Očko, tam ich ide veľa a ja som na blízku, takže to nebudem riskovať. Tam je care package, ktorú si ja zoberiem. Nezoberiem, lebo to je pasca. A brokovnicu som práve... A nie je to... Je to pasca? Nie je to pasca? Zobral som práve nejakú blbú zbraň, ktorú som nechcel zobrať. Takže hurá. Počkáme si na tohto debila, ktorý sa sem poje pozrieť.
Je kemper proste. Podľa mňa je to totálna sračka ten Hellstorm. Dobre. Máme Talona. Dali sme si Talona. Čo je veľmi dobrá vec. A zomreš v pekle. Celkom sa nám darí, musím povedať. Hej. Som nečakal, že sa nám bude dariť. Dobrá zbraň toto je, to je Razorback. Zomreš v pekle. Zomri. Nie zle. Nie, lani. Myslím, zničil Talora, lebo som si nelahol. Hej ty hajzel. Ty budeš fackať moje kamarátky. Nie! On má rýchlejšie pestičky. Tam máte oné flash, ktorý som netrafil. Máte druhý flash, ktorý som trafil. Ale nikto tu nebol. Tam máte tretí flash. Robíte si zmiasenský. Hodím 3 granáty a žiadny netrafím tam, kam som chcel. Prehali sme! Mali sme... Bubi, ty to je mali 1.16, kamo, odinštaluj hru. Odinštaluj hru, hej. 1.16. 1.16. WTF. Dobre, malé levely sú to. Malé levely, takže pohode mali by sme úplne lahučko vyhrať. Žiadny mentálny breakdown. A máme akačko, pojeme s akačkom, proste ich rozdrtíme s akačkom. Táto mapka je úplne dobrá na akačko. Pozrite proste, máme dobrý tým, hen. Sme veľký levely proti malým levelom. To proste znamená, že musíme vyhrať, nie? Tak, prehali sme. Zoberieme si toto XN-ko, XR-ko, XR2 dokonca. Tag, tag, tag. A tí debili, oni sú proste sprostí, ako každý proste hen tam pôjdu. Ja si sem lahnem do buriny, do plevelu. Nelahnem, lebo sa vtedy nedá hýbať. Počkáme si na nejakého trapného lúzera, ktorý tam dojde. A zomrem. Haha, lebo nezomre. Zomrej. Granata. Hej, ja som ho, on tam je niekde. Tá zbraň je rakovina. Iný damage má. Nie. Proste mňa musí upiesť nejaký kokot. A nemôže ho niekto zabiť proste. Proste sentrina, sentrina a sami debili sú tam. Proste vytúcaj mi kokot. Hnusný parchant. Som zašušľal trošku. Nie, zasekol som sa. Nie, tam je Sentrino! Zabila ma Sentrina, dúfam, dobro. Sa zlako, že ma zabil niekto od chrbata, ako... To je proste vo zvyku v tejto hre, hej. Tam je sniper, ktorý mi trafí do čela. Zomri. Ide sa im jeden. Hnusný fagot. On sa ma tak dojde a zabije ma. Á, on až zabil. Prekvapivo. A ešte jeden, čo? On mi sa nedal pokoj. Vy si dávate pokoj? Hajzli. Smradlavý hajzel. Proste. Šušľavý parchant. Dobre, no poďte, ja budem kempiť jak vy. Vy smradi! Nehrajú tak takticky, že proste kempia, hej. Viem to páči, hej. To som, ja som tvoj, ty idiot. Proste mal mapu, hej, hore, jak delo, ty kokos. Vy proste mapa cez celú mapu, ty kokos. A on bude po mne strále, lebo nevidel, ale neviem, môj šipku, alebo kam povedať. Mám ho ja. Mám ho ja. Mám, wow. Mám kill. Ok, idem o ťa to ťažko do riti. Pretože ich tu je veľa. Ja idem ťažko do riti, čus! Toto je výhoda, keď zdráte. To je strašná výhoda, proste môžete zdrhnúť od hocika diel. Dobre, máme plamenometnú štetku. Dennis! Dennis, poď! Ohoho, vyfajči mi rič, ty smrt! Šušľavý parchant, čo ti dáva? Escape! Bitch, please, suck my dick! Inak som mu utekol. Už som spokojný. Som spokojný so svojím životom, už môžem aj prehrať. Už mi to je v prdeli, uriti mi je to. Neviem, kam som to práve zaparkoval, na balkón niekomu. NE! Proste Call of Duty, hej, a oni budú kempiť, lebo ty kokos, neviem, čo sú úplne trápne, úplne chory sú na hlavy, alebo ty kokos, neviem. Dobre, ja som slepý, jak debil. Zomri. PEKLE! Čo to bolo, hej? Ten plamenomet Fero tam zase od nieka vyskočil, ty kokos, a opalil mi krovky, hej. No už som sa zlakol, že ten plamen, ty kokos, by na mňa padol a niečo by mi... Hore ide jeden. By zlý, ale hore ide jeden. Hore ide ešte jeden.
Jednou tak on někam ty kokosa. A teleportoval se sem. Já našo zabil. A super, mi si tu zbraň. Ha! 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 Odkal! Ua! Tady zdole! Tady zdole! Ne zdole. Okej, no. Jsem živý. Máš facku. Na toho kempera. Pozrite sa naňho. Celej, v plnej kráse, vo svojom prirodzenom prostredí. Idem naňho. Ja sa nebojím! Ja sa nebojím, ty kurva vjebana! Čo bolo? Čo ste to videli? To je, on išiel spraviť to isté, ale odletel niekam do Nemecka. Alebo skôr do Švédska. Bum, dab! Vážne? Vážne to nedalo proste double kill, keď stali vedľa seba. Sa prehrali. To mi je zle strašne z tohto. Takže dúfam sa vám páčilo to video, ak sa vám páčilo. A chceli by si ďalšie, dajte like, odber. A nezabudnite lajkuť našu facebookovú stránku, ktorá je v popisku videa. A dúfam, že sa vám páčilo toto video, už som to povedal. A uvidíme sa pri ďalšom. Ty kokot 5, 12, 9, 22. Čaute.